Pri nemocnici s poliklinikou Štefana Kukuru v Michalovciach zostaneme aj v nasledujúcej reportáži. Ortopedické oddelenie tu v týchto dňoch zriadilo izbu s vyšším štandardom. Je všeobecne známe, že pacient potrebuje okrem kvalifikovaného odborného ošetrenia aj zázemie, kde by proces liečby mohol byť kvalitnejší. Na ortopedickom oddelení nemocnice Štefana Kukuru sa nadštandardná izba ukázala ako nanajvýš potrebná. Ja sa teším, že vznikla ďalšia nadštandardná izba toho času na ortopedickom oddelení, pretože si myslím, že naši pacienti zaslúžia, aby boli hospitalizovaní podľa možností už v modernejších podmienkach. Keď zoberieme túto ortopedickú nadštandardnú izbu, tak na 3/4 oddeleniach nemocnice sú už takéto izby nadštandardne vybavené, kde pacient má možnosť, pokiaľ chce na takéto izbe byť, si priplatí a predsa len ten pobyt je trošička príjemnejší ako na bežnej štandardnej izbe s veľkým počtom pacientov. Pacienti väčšinou hodnotia ten práve hotelový štandard alebo ten komfort, ktorý majú v nemocnici a musíme aj priznať, že niekedy je veľmi ťažko pacientovi zhodnotiť úroveň poskytovania zdravotníckych služieb a hodnotí väčšinou iba to, ako sa k nemu správame, či sme úslužní, milí, usmievaví, alebo či to prostredie je čisté, pekné, komfortné. A tá medicínska stránka niekedy ostáva kdesi pod povrchom hodnotenia našej práce. Táto izba je jedinou z 5, kde pacient môže byť pred či po náročnom operačnom zákroku sám, kde môže využívať televízor, chladničku, hygienické zariadenie a balkón prináležiaci iba k tejto izbe. Prostredie, tak ako aj naše lieky, prípadne operácia, sa významnou mierou podieľajú na liečebnom procese. Tu sme vytvorili nejaký nadštandard a ten nadštandard naozaj nie je len o tom, že tu máme nejaký hotelový štandard pre pacientov, ktorí si, dajme tomu, priplatia a my chceme niekomu vychádzať v ústrety v tom komforte, ale naozaj je to, dá sa povedať, aj súčasť liečby. Izbu sa podarilo zrealizovať vďaka štedrému sponzorovi. Mali sme pacienta, ktorý bol u nás liečený, patril k tým solventnejším a úplne spontánne sa ponúkol, že jemu chýba takáto izba na našom oddelení. Že je spokojný maximálne s našou prácou, operovali sme ho aj s operáciou, aj s výsledkom. Ovšem mu chýba, ak by mal tú možnosť, tak určite by si vybral nejaký nadštandard, čiže takúto izbu my ju nemáme. Čiže úplne spontánne prišiel, sa nám ponúkol, takže kompletne vrátanie vybavenia stavebných prác je to sponzorsky riešené. Izba na ortopédii je pripravená pre prvého pacienta. Cena v nej na jednu noc bude približne 10 eur. Pevne verím, že jedného dňa sa ešte aj ja dožijem, že takéto izby budú bežným štandardom v našej nemocnici.